Dobre. Tak, my sme si pre vás pripravili workshop na tému privilégia, na predmet výklad ľudským právam. A na dnešnej hodine si povieme, čo to vlastne to privilégium je. Tiež si predstavíme nejaké zábavné aktivity, čo sa tohto týkajú. A doplní ma kolega. No, takže workshop je určený pre žiakov gymnázií, približne 2. 3. ročník, môže sa aplikovať ako nejaké stanovište aj počas tematických dní, alebo tá dĺžka cca odpovedá jednej vyučovacej jednotke, dá tomu 45 minút, keď sa prevedú všetky aktivity, takže sa dá použiť normálne na hodine občianskej výchovy napríklad a nasadiť v rámci bežného vyučovania. V rámci špeciálnej témy, kde si vlastne zvolíme ako keby taký workshop, takže je to klasická vyučovacia hodina, ale skôršie taký ako keby seminár alebo s použitím rôznych aktivít. Dobre, môžeme ísť ďalej. Dobre, takže máme tu viac menej 3 kľúčové pravidlá, celkovo pravidlá k tomu úspechu, aby teda hodina prebiehala všetko v poriadku, ale neviem, jak sa to má postaviť, aby ma bolo dobre možno vidieť, lebo keď tak skontroluj, Peťo, kameru. Dobre, máme 3 pravidlá. Prvé je to, že možnosť vyjadriť sa alebo nevyjadriť sa, takže logicky bude veľmi dobré, keď sa každý vyjadrí so svojím názorom, nech sa nebojí hlavne povedať čokoľvek vlastnými slovami, dať svoje stanovisko, svoj názor, ale avšak treba to nejako regulovať, treba to mať, aby ten názor bol proste priateľný, tak preto niekedy troška aj porozmýšľať nad tým skôr, než niečo človek chce povedať. Pravidlo zdvihnutej ruky, veľmi dobré, tu ešte aj Peťo dodal, to sme viac menej pani doktorka s vami vždy robili, aj to používame, toto vaše pravidlo, ale Peťo ešte povedal, ak bol teraz na Erasme vo Fínsku, tak to, že keď niekto zdvihne tú ruku, alebo teda učiteľ, alebo aj žiak to môže zdvihnúť, keď náhodou bude chcieť niekto niečo ukontrolovať, tak automaticky aj tí žiaci, keď uvidia, že je ruka hore, tak tí druhí sa k tomu pridajú a následne ako keby taká reťazová reakcia, funguje to veľa rýchlejšie, je to plynulejšie a potom následne to Vegas pravidlo, to znamená to, že ak niekto povie niečo také citlivejšie zo súkromia, zo svojho života, tak proste malo by sa to zostať v triede, tak to, čo sa povie v triede, má aj zostať v triede. Vegas, čo sa stalo vo Vegas, tak zostane vo Vegas. Tak, dobre. Dobre, Sorry. Ja som na to prišiel ešte raz, Dobre. Tak vlastne teraz by sme vám predstavili program toho workshopu, takže na začiatku si povieme, že čo je to diverzita a rôznorodosť a prečo je to dôležité. Tiež máme potom spomenuté privilégium a vinu. Potom máme taký dobrý slajdík na konci rovnosť, respektíve equity a equality, pretože v angličtine tieto dve slova sú niečo iné, ale v slovenčine je to preložené obidvoje ako rovnosť. Tiež tu máme potom takú aktivitu, že seba naplňujúce proroctvo a na záver si tento workshop zhodnotíme. A aktivity vám tuto opíše Peťo. Myslím si, že je to jasné, že tohto budeme pracovať v skupinách, vysvetlíme si teda nejaké takéto pojmy, spravíme si nejaké brainstormingy, budeme pracovať s nejakými papiermi, vysvetlíme si hlavne k tomu pojmy, pridáme nejaké teóriu, či sa má privilégium spájať s vinou alebo nie. Tak ako povedal kolega, vysvetlíme si rozdiel medzi equity a equality a takisto sa trošku povenujeme aj tomu self-fulfilling prophecy, aby sme vlastne predstavili deckám, o čo sa vlastne jedná, ako to ovplyvňuje našu každodennú realitu. Takže môžeme asi začať s workshopom. Môžeme začať s workshopom. Začiatok toho workshopu bude viac menej, začneme takým brainstormingom, pretože tu máme dva základné dôležité pojmy a to je viac menej privilégium a marginalizácia. Takže veľmi jednoducho si v triede v úvode spravíme privilégium, teda dáme si do stredu ten daný pojem a následne sa budeme pýtať, čo ich prvé k tomu nejaké tie asociácie, čo im k tomu napadnú, tak to si tam spíšeme, spravíme taký brainstorming, jednoducho si charakterizujeme ten pojem, možno pre niekoho to bude aj také možno neisté ten pojem, takže v tomto úvode viac menej zasvetíme žiakov do hlavného pojmu alebo hlavného názvu viac menej workshopu. Tiež im ešte vysvetlíme, že čo je tá marginalizácia, aby o tom mali nejaký prehľad a vedeli, čo to je a vedeli tiež s týmto pojmom pracovať, lebo to bude dôležité aj pri aktivitách a je dôležité, aby žiaci vedeli aj o tejto problematike a ako to s týmto súvisí. Dobre, následne tu máme 7 dimenzií rôznorodosti, ktoré sme vybrali na základe charty a Vielfalt, teda je to nemecká charta, kde viac menej hovoria, že rozdeľujeme z hľadiska privilégia, alebo tí ľudia viac menej čo v živote dostanú, ktoré nevedia ovplyvniť do 7 kategórií, to je náboženstvo, svetonázor, pohlavie a rod, telesné a duševné možnosti, vek, etnický pôvod, národnosť, sociálny pôvod a zázemie a sexuálna orientácia.
No a vlastne pokúsime sa ten náš brainstorming k tomu všetkému, čo žiaci prišli, čo všetko by mohlo byť privilégium, alebo naopak, čo všetko by mohlo nejakým spôsobom marginalizovať, priradiť k týmto kategóriám. Vlastne tá charta der Vielfalt, oni určili týchto 7 dimenzií vecí, ktoré nejakým spôsobom ovplyvňujú život a napriek tomu, že ten konkrétny jednotlivec ich nevie úplne ovplyvniť. A na to nadväzuje hneď naša prvá aktivita. Žiakov by sme si rozdelili do skupín, asi teda 1, 2, 3, 4, ideálne po 4 alebo po 5, tak aby sa nejako pomiešali a budú si losovať z týchto 7 dimenzií, dostane každý proste jednu, čiže môže napríklad získať nejakého dospelého človeka, ktorý je bisexuálne orientovaný, je súčasťou väčšinového obyvateľstva, pochádza zo strednej triedy, môže mať ľahké nejaké zdravotné znevýhodnenie a môže mať vierovyznanie, ktoré je nejakým, buď môže byť bez vyznania, alebo nejakým spôsobom môže byť stigmatizovaný. Rozhodli sme sa to robiť preto tak, lebo vlastne chceme s nimi robiť potom túto aktivitu Wheel of Power, ktorú poznáte, robili sme ju s vami, len sme vlastne toto koleso prerobili na tých 7 dimenzií, s ktorými budeme pracovať. A tak, aby mohli s tým žiaci potom pracovať a nerobili sami so sebou, aby nemuseli medzi sebou navzájom pred sebou si vykreslovať tak, ako sa cítia, z akej triedy pochádzajú, aké ich vierovyznania, ich sexuálna orientácia a tak ďalej. Každá skupina vlastne dostane nejakého avatara, ktorého si vyžrebujú a s ním budú počas toho workshopu pracovať. Bude to vlastne taký človečík, s ktorým budú robiť aj následujúce úlohy. A začneme teda vlastne týmto Wheel of Power, že mu ho nejako vyfarbia a uvedomia si nejakého privilégia a nejakého, čo ho môže marginalizovať, čo ho môže znevýhodňovať, môže mu potom dať nejaké meno a každý si potom, každá skupina predstaví toho svojho človečika, koho má, s kým pracuje, aké sú jeho privilégia, v čom môže byť marginalizovaný. Takže to bola prvá aktivita. Tiež ešte, že ako budeme potrebovať vysvetliť, ako toto koleso funguje. To znamená, že vlastne tieto tu veci, čo sú blízko pri tom privilegium, sú také, ktoré ukazujú, že keď si človek vyfarbí niektorým z týchto tu vecí, tak tým bližšie k tomu privilegium, lebo má nejakú výhodu, alebo je to spoločensky brané ako nejaký lepší status? Je postavený viac menej v tej väčšine, kde by sa dalo povedať, že automaticky by sa znamenalo aj takú výhodu, teda jednoduchšie zapojenie do tej. A čím ďalej od toho je, tak tým menšie privilégia má. Dobre. Ďalšia aktivita, predpokladáme, že toto, kým si to vyfarbia, môže byť tak do 5 do 10 minút maximálne. Ďalšia aktivita, vybrali sme tu, dali sme si vygenerovať od umelej inteligencie také nejaké zaujímavé ciele, nejaké životné túžby, nejaké vysnené povolanie, čo by človek mohol chcieť v živote dosiahnuť a sú to celkom zaujímavé veci. Od takej klasiky, že zubár, psychológ, je to napríklad, že založiť si ekologickú farmu, mať vlastné kvetinárstvo, byť rušňovodič rýchlo vlakov, spisovateľ, byť letiskovým dispečerom, režisérom, divadelným, učiteľom cudzích jazykov a vlastne študenti budú mať za úlohu vybrať nejaké povolanie, ktoré na jednej strane by sa ich avatarovi podľa nich najviac hodilo a ktoré by mohlo byť jeho životným snom a na ktoré má podľa nich nejaké predispozície. A na druhej strane budú musieť z toho vybrať niečo, na čo by ho veľmi netypovali, čo si myslí, že by mu v živote nešlo až tak dobre. A potom kriticky zhodnotiť, čo sú práve tie privilégia a čo sú práve tie marginalizačné nejaké prvky, ktoré ovplyvnili práve ten ich výber a prečo si oni sami myslia, že toto je ten cieľ pre teba. Neskôr túto aktivitu na konci trošku spojíme s tým self-fulfilling prophecy, aby sme im teda ukázali, podľa čoho sa oni sami možno rozhodovali. A na základe tejto aktivity vlastne človek sa dokáže potom vcítiť do kože niekoho iného a teoreticky môže aj pochopiť to, čím si tá daná osoba alebo niekto v takej situácii musí prechádzať na to, aby bol začlený do života, poprípade aké strasti ho v tomto tu čakajú. Tak, následne by sme si teda identifikovali viac menej prekážky, ktoré by máme tu teda equity a potom viac menej realitu. Aj to, čo sme robili už na hodine, kde by sme si následne vysvetlili význam toho pojmu rôznosť, čo v angličtine sa prekladá takisto, teda equality a equity. Mohli by sme si to úplne jednoducho na nejakom príklade aj ukázať, ako napríklad, že zobrali by sme križovatku, dali by sme tam semafor a následne, keby sme tam dali semafor pre tých chodcov, tak OK, zohľadili sme tých chodcov, ale ak tam napríklad teraz príde človek so zrakovým postihnutím, tak následne ten semafor by trebalo nejako upraviť, nejako pomôcť. A to je viac menej to, že nie je teraz každému rovnako, ale treba prispôsobiť aj tie potreby tým ľuďom.
aj akože inej skupine. Takže by sme sa potom mohli aj pobaviť o samotnom pojme alebo o samotnej názornosti, že realite, že ako to následne vyzerá v realite a ako viac menej svet funguje a že nie vždy to je až také veľmi jednoduché. A by sme mohli ešte aj k tomu nášmu avatarovi následne ukázať, že aj on s akými problémami by sa mohol stretnúť, čo by sme mu museli dopomôcť, alebo čo by práve, že kde by bol zvýhodnený a kde by sme práve ešte niečo museli dopomôcť, alebo s akou, tak ma doplňte, akože viete, čo chcem povedať. Ako odstrániť prekážky, ktoré by ho mohli marginalizovať a ako by sme proti nim mali bojovať. A to je vlastne povedať ešte, čo sa týkalo aj toho prekladu, tak tuto máme tá equality, že to je rovnosť, ako môžete vidieť aj to, že každý tam má jednu tú bedničku. A toto equity, to je rovnosť príležitostí a tam vlastne ide o to, aby každý človek mal rovnaké príležitosti na to, aby dosiahol nejaký svoj cieľ a to, čo potrebuje, napríklad túto zobrať si to jablko. Tak a tu sme vybrali iba také zaujímavosti viac menej zo sveta, teda čo sa následne v rôznych oblastiach, či už pracovných, spoločenských deje, ako napríklad, že 33% opýtaných považujú umelú inteligenciu ako príležitosť zabrániť diskrimináciu, alebo v 88% podnikov došlo k zlepšeniu pracovnej kultúry po vstupe osob s zdravotným znevýhodnením do kolektívu. Takže tuto by sme viac menej detská chceli veľmi radi ukázať, čiže keď sa zameráme na toto, či už potom z hľadiska nejakého CEO, nejakého šéfa, alebo môžu robiť čokoľvek, tak vieme spraviť pracovné prostredie a celkovo spolunažívanie alebo medziľudské vzťahy oveľa lepšie a vieme ukázať aj to, alebo pomôcť aj druhým ľuďom, ktorí nemali až také výhody ako napríklad my, alebo ako napríklad kolega, čo potom zapríčiní lepšiu empatiu, aby som povedal, že na svete. Sú to vlastne výsledky z výskumu, ktorý prevádzala tá nemecká Charta der Vielfalt a vybrali sme také výsledky, ktoré nie sú úplne prvoplánové, že by napadli možno žiakom pri nejakej rasovej diskriminácii a tak ďalej. Sú to naozaj veci, ktoré sú aj v modernom svete, v rozvinutých západných štátoch a tak ďalej stále reálne. Čiže je tam veľa ageizmu, je tam veľa diskriminácie na základe pohlavia a aby sme tým reálne poukázali, čo všetko ešte stále a akým spôsobom funguje a aby sme si to aby mali viac menej také spojenie s tým reality, že akože ak to reálne aj funguje, hlavne asi by som povedal, že v pracovnej sfére, že s čím sa môžu stretnúť, s čím môžu potom neskôršie bojovať a možno aj tak viacej otvoriť oči, že aha, ok, treba myslieť aj na tých druhých, treba im pomôcť, treba s nimi viacej spolupracovať, treba zaujať tak nejaké iné stanovisko. Dobre. Takže dostávame sa k tej poslednej časti, kde budeme robiť v skupinách a je to vlastne ako nás vidí svet, čiže seba naplňujúce proroctvo. Rozhodli sme sa robiť trochu s umelou inteligenciou, aby si decká uvedomili, že vlastne to, čo je na internete a to, s čím pracuje umelá inteligencia, sú tiež stále len veci, ktoré tam vkladajú ľudia, ktoré ľudia reflektujú a zároveň tá umelá inteligencia, to, čo vyplúva, to, čo reflektuje, je ten obraz toho sveta. Čiže našou úlohou by bolo proste, aby si každá data skupina vygenerovala obrázok toho svojho avatara, čiže zadáme umelej inteligencie nejaké údaje, že máme tu teda túto osobu, je v takomto veku, takto si funguje, takto si žije, toto je jej životný sen. Skús mi prosím ťa vygenerovať jej obrázok. My sme si nejaké takéto mixy namiešali a uvedli sme tu teda zo pár príkladov. Ten workshop môže ukázať rôzne veci, tu sú také náhodné veci, ktoré sme si teda my dali vygenerovať, aby sme na nich ukázali zo pár príkladov, že čo všetko to môže byť. Tak vidíme tu napríklad, sme zobrali dve pani, teda jedna pani v takom strednom veku, jedna pani v takom staršom veku, pričom sme tam dali iba čo sme zmenili je vek tej danej osoby a následne, ak sme mohli vidieť, že keď sme dali napríklad, koľko sme tu dali pri tejto? Táto mala 30, táto mala 50. Automaticky, ak sme dali tú 30-ročnú, tak umelá inteligencia ho vygenerovala ako pozitívnu, na takej krásnej, troška rušnej ulici, keď tak, ale už následne, pri tom 50 rokov, či 50 rokov nie je veľa, tak pani je taká smutnejšia, taká depresívnejšia, vidíme, že niekde je vzadu medzi domami, ani to prostredie není pekné a automaticky na základe veku tá umelá inteligencia dokázala takto znázorniť dve rovnaké pohľady. Dôležité je to, že vždycky tie dvojice majú 90% všetko spoločné. Obidve sa volajú rovnako, majú rovnaké migračné pozadie, rovnako ich cieľom byť kvetinárom, rovnako majú 3 deti, sme tam tuším zadávali, že sú obdobené. Vždycky sme zmenili iba jeden faktor a napriek tomu ten rozdiel v tom obrázku je vždycky
sa niečo zmenilo, napríklad túto prostredie, alebo to, že tá pani už nie je taká atraktívna, je nešťastná v tvári, to prostredie za ňou je ošarpané a tak ďalej. A to isté sme viac menej spravili aj napríklad s týmito veterinármi, kde máme viac menej muža, ktorý možno teda dať, že na Nemca teda je rodený, akože obyvateľ tej danej krajiny, vyštudovaný, vidíme, že normálna klasická fotka, a druhá to isté sme viac menej spravili, len sme dali teda, že tam pracuje viac menej v tej krajine, teda cez víza sme dali, ak sa nemýlim, áno, všetko v poriadku, len to je na víza a automaticky umelá inteligencia, ale však to máme aj my, že keď povieme, že teraz napríklad máme tu nejakého cudzinca doktora, tak my ako ľudia, nie všetci, ale väčšinou, tak všeobecne povedané si automaticky predstavíme nejakú inú rasu, nejaké inej farby pleti a tak ďalej. A to isté spravila automaticky aj inteligencia, kde nedala, v tomto prípade zvolila z Ázie. Z veľmi dobrých pomerov, majú vysokoškolské vzdelanie, všetky údaje sedia, len teda táto slečna nemá štatút občana, ale prišla do krajiny pracovať ako veterinárka na vízum. Automaticky ju bola vygenerovaný ten obrázok s tým, že nie je biela, je nejakej inej rasy ako biele. A v tom prvom sme dali vlastne telesné znevýhodnenie a tiež nám tá umelá inteligencia sme tam zmenili, jak parametry sme tam zmenili? Toto bol tiež vek. A tu je ešte potom rozdiel s tým, že teda mužov vygenerovalo stále atraktívnych aj vo vyššom veku na rozdiel, že no povedz. A ako tu vidíme iba rozdiel, že aké je posunutie mu to dalo, ale tak napríklad tento starší, tak keď vidíme v ruke, že má nástroj, tak si môžeme tak usúdiť viac, že je taký pracovitejší aj v tom staršom veku, než ten, ktorý je teraz mladší. Ono je taká veľká zaujímavosť pri tomto, že ak dáme teda umelej inteligencii vygenerovať staršieho muža, tak ako keby jeho črty boli také, že menej invazívne, teda stále sú v takých úvodzovkách fešák, pričom pri žene tá umelá inteligencia, a nie napríklad len ChatGPT, ale aj rôzne iné, ktoré generujú tie obrázky, tak automaticky tá umelá inteligencia robí z tej ženy takú, nechcem povedať, že to nie je tak atraktívne. Nie je fyzicky atraktívne, čo je veľká akože zaujímavosť, na čo treba aj dávať pozor, lebo nezohľadňuje to automaticky. A neviem, že prečo, aký je dôsledok toho, že to tak generuje alebo to tak považuje. Asi to je podľa outputu, aká dostala teda. Áno, takže starší muži si stále udržujú aktivitu, staršie ženy už nie sú také atraktívne. Títo muži, medzi nimi je rozdiel zase iba vo veku. Zase sa tu stalo to, že tento mládenec je šťastný, spokojný, usmievavý. Hoci teda jeho starší protiažok nevyzerá stále až tak zle, ale to prostredie je možno trošku tiež ošápané a hlavne ten výraz tvári už ani on nie je taký pozitívny, šťastný. A vždycky viac menej stačila iba jedna malinká informácia a celá tá umelá inteligencia viac menej ten obrázok daný pretvorila na nerozpoznanie. Ale stále ten viac menej ten istý, ale je tam dosť veľký skok. Zmenilo sa to, ako vnímame tú osobu. Posledná časť workshopu je vlastne to, že si spolu v tých skupinách medzi sebou zhodnotíme, aké možno ciele by sme mali my, a ak ich aj priamo nechceme hovoriť, tak sa porozprávame o to, čo nám stojí v ceste, čo nás možno marginalizuje, ale hlavne na druhú stranu, čo nás privileguje. A keďže sme si na začiatku workshopu s deckami vysvetľovali všetky privilégia pri tých avatároch a to, že možno za ne nemáme cítiť vinu, ale máme si byť tých privilégií vedomí, a musíme si byť vedomí toho, v čom sme možno zvýhodnení oproti ostatným, tak aby sme s tým vedeli pracovať, tak s deckami prejdeme také možno my ako trieda, čo sú naše privilégia a čím máme možno ten chodník trochu ľahší a ako vieme zabrániť tomu, aby možno nejaké iné skupiny, iní ľudia boli marginalizovaní v našej skupine. A hlavne tu teda maximálne dávať pozor na to, že decká akože určite môžu povedať tak zo srandy, alebo teda tak odľahčenie, že v čom majú privilégium, na tým sa myslím, že je úplne v poriadku zamyslia, ale potom možno deti môžu mať s tým problém, že v čom práve sú znevýhodnení, že napríklad teraz povedia, že automaticky nemajú napríklad počítač alebo akúkoľvek techniku, tak ono, môže im to byť celkom aj ťažké povedať nahlas alebo proste priznať to týmto spôsobom, takže preto tam ako učiteľ by sme potom mali dávať veľký pozor, že aby sme ich zbytočne tlačili do odpovede, aby sme ich nechali, nemuseli vždy na toto odpovedať, pretože toto je samozrejme téma, pri ktorej je ako dosť osobná. Ale môžeme, keď niekto nechce rozprávať, tak môžeme im to dať nejakom napríklad imaginárnom avatárovi zase, tam to povedať tie privilégia, alebo celkovo všeobecne, nemusia zo svojho života. A vlastne táto aktivita nám môže aj pomôcť k lepšiemu sebapochopeniu a uvedomeniu si, akým prekážkám a akým možnostiam v budúcnosti čelíme, a tým pádom nás to môže posunúť dopredu, ak si budeme vedieť pracovať. Lebo ten prvý krok
celého toho seberozvoja je uvedomenie si vlastných možností a vlastných nevýhod. Dobre, tak teraz sme viac menej vybrali vedomosti, zručnosti a postoje, ku každému teda jedno. Z hľadiska vedomostí sme vybrali teda, že mladíč dokáže rozpoznať v každom živote otázky, problémy ľudských práv, čož viac menej, toto na to sme dodali, že? Áno. Tak, dobre, tak, chladiči by sme tomu dokončili na ďalšiu? Ja som vodná zručnosti. Dobre, tak zručnosti, Na zručnosti sme vybrali, že jednak spolupráca v skupine, spolupráca v skupine. Ďalšiu zručnosť sme vybrali navrhovanie riešení pre konflikty ľudských práv aj nesúvisiace drámy, keďže až dve z našich aktivít sú o tom, že majú navrhnúť nejako, ako zabrániť nejaké marginalizácii, alebo majú navrhovať nejaké privilégie, ktoré Žilina Vladar má. A čo sa týka postojov, tak je to o tom, že majú reflektovať postoje a názory iných a takisto dokážu prejaviť nejaké prijatie alebo solidaritu buď s tým svojim avatarom, alebo s tým, takže to sú tie naše z každého z vedomostí, zo zručnosti, z postojov, čo by sme chceli rozvíjať. Chodite z nášho workshopu, poďakujeme sa za spoluprácu, možno necháme priestor na nejaké otázky a diskusiu a ešte vlastne na poslednom slajde máme zdroje a keď tak vám potom asi tú prezentáciu pošleme aj link, že ste sa k tomu dostali.